Takže, ahojte, ja vás vítam u druhého videa z našej série Blackjack Slovakia a uvidíme, jak sa nám bude dariť dnes, tak poďme rovno na to. Takže začíname na 4000, uvidíme, jak sa nám bude dariť. Jednu stovku som rozmenil na tieto zelené po 25, aby sme mali trošku viacej žetonikov, tak poďme na vec. Katnem to niekde sem, približne. Zhruba tak dek, polovicu deku. OK. Došu. Hezky pekne. OK. Brneme prvú kartu, môžeme pozrieť, čo to bolo. Srdcová sedmička. OK, tak poďme na vec. Dopredu hovorím, že nemám žiadnu stratégiu, karty nepočítam, lebo sa mi nechce a môžeme betnúť prvých 50. Uvidíme, jak sa nám bude dariť. OK, 14 oproti 8. Aby som dal hit. 23 post. 12 oproti 8, aby som hitol. 22. OK. Takže ideme opäť 50. 12 oproti 6 bude hit. 17 oproti 6 bude stay, 19 bude stay, máme tu 7 alebo 17, takže tu bude push a tu bude win. Okay. Postávame na 50. 12 oproti 8 bude hit. 22 bust. 6 alebo 16, aby som hitol. 16 bude už stay. 17. Nevadí, stáva sa. Opäť tu 50 a tu si to rozmením, aby sme mali na rovnako. OK. Let's see what we can do. No blackjack. 13 oproti 10 bude hit. 20 oproti 10 bude stay. 20 oproti 10 neoplatí sa splitovať. Push a push. OK, ostávame na 50. 20 oproti 9 bude stay. 8 oproti 9 bude hit. 16 oproti 9 ja by som stayoval. Máme tu 19, takže tu bude win. A tu bude lost. OK. Oh no. Takže rozmieniam. Aby som mal s čím betovať. OK, let's play. Insurance is closed, neplatíme insurance, pretože je to zbytočná stávka. Žiaden blackjack, 6 oproti S-u, ja by som nesplitoval, ja by som hitoval. 22, too many. 5 oproti S-u bude hit, 6 alebo 16 oproti S-u ja by som hitol. Máme tu 16, zostaneme. 3 alebo 13, pán Boh pri nás, 18, lebo je to výhodnejšie. A tu je 16, takže tu je lost. Hej. Hej. Tu je 5, je dobré. OK, opäť náš bet bude 50. ESO bude blackjack? Nebude, škoda. Pozrieme sa, nemáme.
9 alebo 19 oproti desine bude stay na 19. 20 oproti desine nebude splitovanie, zostávame. 13 a 19, takže tu bude push a tu bude win. Blackjack je taká jednoduchá hra, ale tam je to insurance je cost, žiaden blackjack. Proste blackjack je proste taká rýchla a jednoduchá hra, ale proste tam viete prehrať, vyhrať, proste lusknutí prsta. 5 oproti S-u bude hit, 15 oproti S-u, ja by som hitol. Čo už? 16 oproti S-u dávajme stay. 6 alebo 16, 16, 26, too many. OK, posledná 50 u hráča číslo 1, tak uvidíme. Žiaden blackjack. 13 oproti desine, ja by som hitol. 23. 14 oproti desine, ja by som hitol. 24. Many. OK. Rozmieniať už nebudem, ja už idem rovno na stovku. Aj tu idem rovno na stovku a toto si rozložím na 100. Nech už ideme zase na rovnako. No blackjack. 12 oproti desine. Dajme hit. 17. Tak nás to lízlo. 17. Stay. 12 oproti desine hitnime. Tu sme mali šťastie. 15. 1. Hit. 25. Too many. Pozrieme, čo máme my. My máme 19, takže aj tu je list. OK, poďme zase na 100. 3 alebo 13. Pardon. 3 alebo 13 oproti sedmičke. Dajme hit. 7 alebo 17. Zostaňme na 17. 14 hit. 18 stay, samozrejme. 16 a 17. Takže tu je push a tu je win. OK, poďme zas a znova. 10 oproti 5, ja by som dal dokonca aj double down. Face up, please. 17. Not great, not terrible. 14. Zariskujme, že to splitneme. 15. Dajme stay. 12 dajme hit. 22. Čo už? 11, 21, takže aj tu je list. Nevadí. Možno keď som počítal karty, že by sa mi unúvalo sa to naučiť, tak by to dopadlo aj lepšie, ale čo už. 18 oproti 7 stay, 18 oproti 7 stay, 13, 20. Vetníme zatiaľ tie stovky, potom pôjdeme na thousands. OK, 14 oproti 3, ja by som hitol. Ja som nevravil. 6 hit. 13. Pán Boh prina 16 by som stayol. 5. 11. 14. 24. Too many. 6. Hej. To je 6, 12, 14, 24. Takže ja to vyhral. Akože mohol by som si objednať alebo kúpiť balíček s rovnakými kartami, ale aby sa mi potom nemiešali, ale to je jedno. Napríklad tieto sú už papierové. 18 oproti 8 bude stay, 16 oproti 8 ja by som stayol, už nechcem riskovať. Tu nám máme 13, 16 a
are too many. Okay. Alright. Zostávame na našom bete. 19 oproti 2 bude stay, 13 oproti 2 by som hitol, 17 oproti 2 bude stay, 5, 15, 25, way too many. OK. OK, a už by sme mohli betnúť aj 1000. A dajme taký sucker bet 100. Uvidíme. Uh, 9 oproti 2 bude hit. 19 bude stay. Možno som mal dať aj double down, ale tak čo už. 17 oproti 2 bude stay. 11 oproti 2 tu by som dal kľudne double. Face up. 19 vôbec není zle. 10 tiež by som dal double. Face up. 20, pekné, 4, 13, 18. Takže tu je win, tu je lost, počkaj, tu je lost, ale tu je win a tu je tiež win. Alright. Vidíte, dali sme trošku sucker bety, ale sa nám to aj vyplatilo. OK, poďme dať tiež oba sucker bety, zase je to väčšia sranda, hráme viacero hand. $20 oproti 10 bude stay, 5 alebo 15. Zostaňme na tej 16. Zostaňme na tej 16. 20 dajme stay a 15 dajme hit. Oh no. OK, pozrime, čo má dealer. Dealer má 18, takže tu je lost, tu je win a tu je tiež. Počkaj, ja si pozriem. Hej, toto môže byť 5 alebo 15, toto môže byť 6 alebo 16, takže sme zostali na 16, dobre. Ja vám viete, bo v minulom videu som sa trošku prerátal, takže preto kontrolujem radšej. Alright, dáme zase sucker bety, aby som betal už aj 2000. Tu dáme 2000, alebo pre lepšie počítanie, aby to bolo rovnomerné, nechajme aj tu 1000, lebo tento už nemôže dať 2000. OK, poďme na vec. Šesť proti 7 bude hit, 10, aby som dal double, 17 dáme stay, 10 nemáme s čím, takže 19 pekne, 7 bude hit, 11 aby som dal double, 20 a tu je blackjack, takže to hneď si aj vyplatíme. OK, a pozrime sa, čo máme. My máme 13, 16 a way too many, takže vyhral v podstate každý. OK, a keďže už nám prešla naša cutting card, čierna bolovina, tak si poďme zrátať žetony a poďme to porovnať so začiatkom kola. Takže prvý hráč obstal z 2500
tento prvý hráč mal 2590. Hej, predátam to ešte raz pre istotu, pred vama. 2000, 2500, 2590 a tento mal 9000, predátam to ešte raz, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, čiže 1000, tu bych mal 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, čiže tento mal 9000, 9150. Takže tu niekde budú výsledky a budú tam aj rozdiely v cene. Čiže tento mal 2900 a tento mal 9150. Takže tak. Ešte skoro som zabudol. Ďakujem za sledovanie. Snad ste si to užili tak ako ja. Teším sa na vás na budúce.